Stretli jsme se v Bratislave s dvoma, ne, v podstatě blízkými lidmi. Jedním je Robo Báboš. Robo Báboš, aktuálně, já iba připomenem, vyhrál majstrovstvá Evropy veteránů. Další můj velmi dobrý známý Peťo Meško, je jeho osobní trenér. Dobrý den, vidíme po dvou měsících, tuším. Po měsíci asi. No. Ale po dvoch, tak, po dvoch, po dvoch měsících. A musím podotknout, že při posledním našem rozhovore jsem mal třikrát pravdu v troch lidech. A to, že o titul absolutného majstra Slovenska se pobije Majo Čambal s Rastom Solárom. Áno. A že Robo má len takovou 90% formu, že až na Evropě bude nejlepší. Všetko se potvrdilo. Je to tak? To znamená, že já iba potvrzujem, že Peťo je pravdoraný člověk a potvrdilo se to aj... Rozumím to. Robo, ty si tu dneska ten dôležitejší. Chcel som sa ťa opýtať na tie majstrovstvá Európy, ktoré si vlastne vyhral, ako si ich prežíval. Kvôli tomu, že ja viem, že to je tvoj prvý veľký úspech, ktorý si dosiahol na medzinárodnej scéne. Myslíš od začiatku? Od začiatku. Ako si prežíval tie dva dny? Tie dva dny, hej. Tak prvý deň, Peťovi som to už hovoril, vlastne predtým, ja som to rozprávali, prvý deň som bol v pohode. Vlastne bol som už na troch svetoch a neviem, proste ja na tých svetoch akože vnútorne sa cítim viacej uvoľnený jak doma. Neviem prečo je to, možno práve preto, že tam je strašne veľa ľudí proste z rôznych krajín, ako si ma nepoznajú a možno práve táto, ako si človek neznámy, tak neviem, ja som tam viacej uvoľnený. Takže prvý deň, sobotu, možno kvôli tomuto som bol taký uvoľnenejší. Ale prišla súťaž a po tej súťaži proste stalo niečo také, čo som ešte ako si tu po semifinále som ešte nezažil. Že začali mi dávať najavo všetci dookola, že to môže byť dobré. Čiže bol tam nejaký rešpekt súperov, tak? Áno, aj súperov. Priamo od súperov som dostal, po každom, keď sme sa stretli, tak buď to je gesta, alebo som hovoril, ten černý, ten po každom mi triasol ruku, keď išiel okolo mňa. Proste mne dáva silu viac menej to negatívne, alebo to, čo sa nepodarí. To znamená, že keď ťa podceňujú, tak tedy sa cítiš lepšie, alebo môžeš prekvapiť? Áno, hlavne som na to skorej zvyknutý, že človek, teda všetko mi trvá strašne veľa času. Mňa ten čas ako si nezaujíma. A proste viac som zvyknutý na to, že proste dlho trvá, kým mi niečo vyjde. A potom vlastne v nedeľu prišla nedeľa a už som sa necítil vlastne vo svojej koži. Uh-huh. Prejavilo sa to aj nejak na forme, to znamená, že keď porovnáš... Na forme asi nie, lebo mi povedali, že ešte lepšie som vyzeral. Ja teraz hovorím o tých mnohých vnútorných pocitoch. Uh-huh. Hej, že tam hore na pódiu, ja sa tam aj tak necítim nejak moc dobre, ako si nikdy. Napriek tomu súťažíš? Ešte napriek tomu súťaži, neviem to vysvetliť, to sa ma už ináč pýtali a proste mne, ja si myslím, že to, čo mňa baví, to je skôr tá celá príprava, tá výzva, aby som vlastne tú celú prípravu prešiel a vlastne ten konečný výsledok, že napriek môjmu veku, aby som bol stále lepší a lepší. Pochopil som. Ale nehovor mi, že keď si stál na tom pódiu na majstrovstvách Európy v tom finále a keď udeľovali vám nejaké ceny alebo odmeny, alebo keď vyhlasovali tých víťazov, že si to neprežíval. Ako si prežíval práve to, vyhlasili 6., vyhlasili 5., 4., už si vedel, že máš medailu. Povedz mi, ako to si prežíval. Hej, rozumiem. Proste pokiaľ chcem naozaj úprimne a pravdivo odpovedať, tak asi poviem to, že kebyže mám tých 20 niekoľko rokov, tak určite by som bral akože emocionálne silnejšie alebo viacej by som sa to, nie že sa tešiť sa, ale proste, jak by som to povedal, skôr to, keď ma vyhlásili už ako víťaza, tak skôr na mňa doľahol taký obrovský pokoj. To bolo to, čo som vtedy cítil. A viem, že veteráni si musia vyjazdy do zahraničia platiť sami. Môžem ťa zastaviť? Môžeš. Proste to slovo veterán mi ako si nepasuje. Takže povedzme Masters. To také, lebo to je to isté, keď to pozeráme na to slovo. Z pohľadu verejnosti je to presne to, o čom sa predtým rozprával, futbal a tie peniaze. Hej? Takže ľudia sa na to pozerajú akože na veterána nejakého starého, tak ja som není starý.
Určite. My sme rovesníci, sme rovesníci, takže máš pravdu. Takže skorej nech zostane pri tom Mastersi. No. Takže ostaneme pri tých Mastersoch. Viem, že tí Mastersi, alebo tí súťažiaci v kategórii Mastersi musia vyjazdiť do zahraničia platiť sami. Zaujímala by ma reakcia okolia na tvoj úspech, lebo z môjho pohľadu to je veľký úspech. Poviem ti jeden príklad. To bolo hneď na druhý deň, ak som sa vrátil, musel som nastúpiť do roboty. Shodou okolností akorát išiel som na nočnú, lebo vtedy trvala dovolenka, keďže si musím brať dovolenku. A dvaja ma zastavili nezáväzne jeden na druhého na seba. A obi dvaja sa presne to isté opýtali, že čo robíš. Tak najprv som to nepochopil, jak to mysleli, že prečo si v robote. A tak som hovoril, že prečo by som nepokončil mi dovolenka a pracujem. A vlastne, a hneď na to, no však si majster Európy, tak na čo robíš? No. A vlastne zase len z pohľadu tej verejnosti a to, o čom som sa rozprával ten futbale, že akurát teraz vlastne prebieha majstrovstvá Európy vo futbale a ľudia počujú tie obrovské sumy, proste čo hráči dostávajú za tie svoje výkony, nevýkony, kvázi, nechcem niekoho uraziť. Hej, a oni si to premietnú do toho nášho športu, alebo aspoň, aj keď nie celkom, ale čiastočne, ani si viac mi je tá široká verejnosť, hovorím, hej, nehovorím o tých ľudí, ktorí ako si predsa len zaujíma nejakú kulturistiku, tak zrejme vedia, alebo možno ani oni nevedia, jak sme na tom. Tak väčšina ľudí si myslí, že, jak som aj hovoril, že doma čo máme, kvázi, doma, takže to som všetko povyhrával. A je to potom nepríjemné, lebo komu budem vysvetľovať, že už teraz druhýkrát sa stalo, že som musel zobrať pôžičku na to, aby som dokončil prípravu. Uh-huh. Komu to budem vysvetľovať? Ja som z toho už unavený.